Vedeli ste o tom, že Octavia 3. generácie má o 5 litrov väčší batožinový priestor ako Octavia 2. generácie? Alebo napríklad to, že trojka vypúšťa v priemere až o 20% menej CO2 Sirightu do vzdušia ako dvojka? Ja tiež nie, aj mi to celkom jedno, pretože na Top Speed SK robíme testy o tých podstatných veciach. Napríklad o tom, ako toto auto v skutočnosti jazdí. Keď sa ma každý opýta, aj v podstate 99% testov tohto auta práve rieši tú otázku, že či ten multilink a vlečná náprava je až taký brutálny rozdiel. Po pár 100 km môžem povedať, že neviem. Jednoducho, nemyslím si, že ten multilink robí nejaké zázraky na tomto aute a tie jazdné vlastnosti sa mi zdajú veľmi, veľmi podobné tomu, čo bolo vlastne pri tom diesli v zmysle tom, že tá náprava relatívne stále búcha, stále to nie je nejaký ostrý športový automobil, čo v podstate nemôže byť, ale nevidím tam jednoducho ten radikálny rozdiel, ktorý si možno mnoho ľudí sľubovalo. Určite debata o tom, že či je multilink lepší ako taká vlečená náprava. Samozrejme, že je pre jazdné vlastnosti. Samozrejme, že je aj pre ten komfort a podobne. Ale Ubera z kufra, čo v tomto prípade sa mi zdá byť úplne úžasné, ako tú Octaviu urobili, má o 5 litrov väčší kufor, ale treba povedať, že je to totálne najväčší kufor v kategórii. Plus minus 5 litrov je len otázka toho, že museli sa posunúť niekde do plusu. Nemohli napísať minus 1. No, radšej to by asi 5. Vyzeralo hlúpo. Radšej nech je tam tenší koberček. Tento motor nie je žiadnou novinkou. Jeho parametre, viem, že je to 1.8 turbo, ponúka 180 koní a tak mi napadlo, spomínaš si na prvú generáciu Octavie RS? To je paradox, že toto auto veľmi pripomína tú Octaviu 1 RS práve tými parametrami, aj zrýchlením, aj maximálkou. Jednoducho je to prezlečená kvázi RS jednotka, čo sa týka parametrov, ale jeden podstatný rozdiel tu je okrem toho vývoja, že kým Octavia RS 1 ti ukazovala proste tie napumpované svaly v tom tričku a nárazne krásne, tie sedačky, proste aj výbava úplne iná liga voči tým klasickým sociálnym výbavám, tak toto auto je absolútne nenápadné. Ale toto má byť nenápadné, lebo toto RS nie je. Ja možno nie som nadšený tým, že je v každom jednom aute teraz len preplňaný motor. Ja by som bol rád, keby boli aj atmosféry a niektorí výrobcovia si ich udržia. Ako aj auta, ktoré nemajú štart-stop systém a tu na ho máme. Ako ti fungoval? Výborne, výborne. Ani raz nezabudol, že sa má vypnúť proste vždy napevno. Občas sa mi stane, že sa proste prepne do nemčiny. Naštartuješ auto a hovorí na teba po nemecky. Tak ale veď ja... Po nemecky nehovoríš, čo? Ako ja... viem po nemecky, ale minimálne úplne plynulé, javol. Ale keď niekto pre toho je nemčina, to isté ako svahilština, tak môže byť dosť stratený. Samozrejme, je to, viete. A ja som normálne očakával, že keď to auto sa same takto prepína, upgradeuje, že raz dojdem na parkovisku a proste budem mať čaká transformer, daj kombík, vieš to hatchbacku, vieš. Ale problém je ten, že nevedel som si to prepnúť naspäť, pretože ja som si tam tú nemčinu nenavolil, ani sa mi to nechcelo riešiť. A nehral sa ti niekto za auto? Nie. A čítal som aj iné recenzie a je to problém naozaj. Výborné je dostupnosť toho krútiaceho momentu, ktorý je dostupný od 1250 otáčok za minútu až po 5000. Proste stále máš v dispozícii to maximum, čo je výborná hodnota a proste to je neuveriteľné na tej ceste. Čiže prakticky v celom využiteľnom spektre otáčok máš v dispozícii plný krútiací moment. Presne tak. Neskutočná turboregulácia, to je úžasné. Posledne sme o takomto niečom hovorili, aj nevrajím, že to je jediné auto, ale BMW M5, ktoré to má k dispozícii od 1700, tuším, alebo 1500 až po 5500. Samozrejme, krútiací moment s úplne inou hodnotou, no. Ale tá turboregulácia tých moderných motorov je úžasná. Druhá vec je, že ma celkom milo prekvapila pohotovostná hmotnosť, ktorá sa podľa výbavy hýbe niekde na 1300 kg. Čože? Čo je na tak veľké auto, tak moderné, tak bezpečné auto, veľmi, veľmi slušná hodnota. A toto konkrétne má koľko? Kde máme techničák? V priehradke. Okay, to si fakt rád pozriem, lebo nedávno som spieval ódy na slávu tomu, ako v Japonsku urobili ľahúčku Mazda 6. Mazda 6, ktorá je zase ale... Je ešte o väčšie. Takú poltriedu vyššie, ale naozaj toto auto má 1342 kg. A to tu nikto v škodovke nehovorí o tom, že toto máme z karbonu, hen to je z nejakého... No, titánu asi nie, ale... Hej, kapota titánová. To som tomu dal. No. Ako ja si v konečnom dôsledku myslím, že nech je tá Octavia terčom posmeškou a mnohí jej hovoria ochcavka a neviem, aké také tie expresívne výrazy. Ja si myslím, že toto auto si absolútne nezaslúži dehonestáciu, lebo je urobené s takým suchým, chladnokrvným prístupom, presne nemeckým. Že takto je to
optimálne. To, na čo je tá Octavia stavaná, je dobrá, čiže darmo my tu budeme debatovať na akademickej úrovni o tom, že či teda to závesenie zadné je také alebo také. Jednoducho na to, na čo je určená, je výborná. No a tu sa dostávame teda zrovna na tú rozbitú cestu, kde môžeme otestovať jednak tú nápravu, jednak ten hluk, jednak napríklad to, či to auto poskakuje, idem teda bežných, jemne nad limit, ale nemám pocit, že to auto by mi nejak skákalo z ruky, jak nejaká zdutá koza, proste stále... Ale vnútri ten hluk nie je malý. Nie, ale zase opäť bavíme sa o bežnom aute pri rýchlosti, dáme tomu 110-120 km za hodinu. Nie je. Celkom bežné obutie má, o to som si všimol, 225, 45, 17, čo je taký najmasovejší 17-kový rozmer diskov, alebo teda pneumatík. Tá dynamika pri tomto aute, ona nech je papierová akákoľvek, ale zistil som jednu vec, že udávané zrýchlenie z 0 na 100 je v tomto prípade 7,3 sekundy a napríklad Octavia RS 3. generácie má udávaných 6,9 sekundy z 0 na 100. Čože? To je len 4 desatiny rozdiel? 4 desatiny rozdiel, čo vôbec podľa mňa v reálnom svete nebude nejaké citeľné, samozrejme. To je Octavia RS 3. generácie buď pomalé auto, alebo toto je prudko rýchle auto. B. Toto auto je naozaj rýchle a hlavne, čo sa týka zrýchlenia alebo pružnosti, je výborné, výborné. Akou priemernou spotrebou jazdíš na tom za celý týždeň? Záleží samozrejme tak ako vždy a všade od spôsobu jazdy, ale ak naozaj chceš jazdiť za málo, tak nemáš problém jazdiť za 6 litrov, čo je úplne úžasná hodnota k tomu výkonu. Za rovných 6? 6 aj možno nejaké drobné, ak sú tam predbiehania, ale ak by si chodil naozaj mimo mesto, tak podľa mňa olizuješ tú 6 aj zo spodu. Ak už troška dynamiky, trošku státia v zápchách, nemáš problém za 7 alebo tesne pod 7 a potom s nejakými naozaj rýchlymi presunmi, tak je to okolo 8,5 cca, ale stále proste sú to úžasné hodnoty na to, aký silný a rýchly je tento motor a toto auto. A je to opäť ďalší dôvod, prečo si nekúpiť diesel. To spriahnutie alebo tá kombinácia tohto motora 1.8 TSI s touto DSG čokoľvek je podľa mňa výborná, naozaj výborná. Aj to je možno jeden z dôvodov tej nízkej spotreby. Tu je jedna vecička vo výbave, volá sa to Line Assist, čo je v podstate asistent udržania jazdných pruhov. Ja to aj ukážem, ako to funguje. Tuto je relatívne kvalitná cesta, relatívne dobre nakreslené pruhy. Ja pustím volant a ono samo koriguje. To auto udržuje. Potom to pipne, Line Assist mi napíše, prevezmete žízení nebo skočím z mostu, ja to samozrejme chytím a ono to potom sa zase aktivuje. Ono potom pipnutí trvá asi sekundu, dve, kým deaktivuje úplne a proste to auto kľudne vybočí aj do cesty, do pola. Čiže ťa donúti chytiť. To je dobré. Čo je zlé a negatívum tohto systému je, že on ťa stále má pod tým drobnohľadom a stále sa snaží ti korigovať a keď sa do toho riadenia. Čiže ja aj keď mám auto plne pod kontrolou, ideme normálnou rýchlosťou na normálnej ceste, stále cítim také jemné korekcie v tom volante. Počasie mi to strašne začne vadiť a normálne rozmýšľam, kde sa to vypína, alebo to chcem vypnúť jednoducho. Fakt mi to vadí. A myslím si, že to je aj jeden z dôvodov, prečo to riadenie ako také pôsobí relatívne tupým dojmom. Čo v inom v preklade znamená aj to, že jemné korekcie na volante sa neprenášajú až tak do chovania alebo do toho auta. Jednoducho trošku mykneš volantom a to auto nič nerobí. Tak toto auto pravdepodobne aj bude stáť nejak viac než bežné Octavia stojí však, takže kde sme cenovo? K tomu som sa chcel dostať, pretože pre mňa to bolo doslova... Kultúrny šok. Kultúrny šok. Poviem to inak. Toto auto mi bolo strašne sympatické. Naozaj veľmi sympatické všetkým, čo má, ako sa správa. Až po moment, keď ti nepovedali, koľko stojí. Až po jeden moment, presne tak. A to bolo, keď som sa dozvedel, koľko stojí konkrétne táto verzia. A máme to tu niekde? Na papieri, presne, že vieš? Máme a hneď ti aj poviem. No daj, akože mám sa držať pevne, hej? Drž sa. Toto auto takto vybavené stojí 32 tisíc eur. Čo je pre mňa naozaj brutálne vysoká cena, ani nie v kontexte toho, čo si kúpiš u iných automobilek. To je naozaj už, si myslím, skôr na preferenciách. Problém je skôr to, že Octaviu, takto vybavenú Octaviu, kanibalizujú vlastné auta z vlastnej stajne. Jeden príklad za všetky, Octavia RS 3. generácie v základe s manuálom 6-stupňovým a teda s výborným 2-litrovým turbomotorom stojí 24 tisíc. Octavia RS? Presne tak. To si robíš srandu? A keď chceš s DSG-čkou 6-stupňovou, to stojí asi o 2000 viac, nie? 27 tisíc eur. Už tam budeš mať, dáme tomu aj určite lepšie sedačky v základnej výbave. Predpokladám Xenony a takéto srandy na 32 tisíc toto auto.
Škoda Superb Laurin Clement 34 000 eur, tak mi povedz, prečo by si toto niekto kupoval? Viem kto. Ja už som dlho auto nekupoval nové, takže ja už som stratil pojem o tých cenách. Viem, asi, alebo kúpiť čo? Takéto auto. Je to buď stredný manažment, ktorý už len z princípu nemôže mať Superba, alebo čokoľvek áno, iné, áno. To, ako má vyšší manažment, alebo je to úradník, ktorý berie úplatky a proste tie peniaze niekde musí utopiť a Superb by strašne svietil na tom parkovisku pre štátnych zamestnancov, tak on si radšej kúpi takúto nenápadnú Octaviu, ktorá je vybavená až po strechu a stojí proste ten kvázi Mailand. A tebe sa tento zvuk motora páči, Peter? Ja počujem len hučať sanie trošku a mne to normálne, že bzučí. Ako rapčí to v tom sani, ale toto nie je pekný zvuk motora. Daj to ešte raz na podlahu. Nie je to zlé. Je to tak obyčajné, jak to len obyčajné môže byť. Škodovácké, obyčajné. Prosto tu zvuk nie je nejako ladený. Jednoducho, výfuk neznie vôbec, sanie trochu rapčí. Vieš, ja neočakávam od toho auta, že má znieť dobre, len som chcel konfrontovať to, že si vravel, že sa ti to páči, lebo nie je hlučné to auto. Možno je to tým, že sme zvyknutí, že u Škodovky ten zvuk nikdy nebol nejaký úžasný a v tomto prípade mi to príde ako také nadpriemerné na pomery Škodovky. No totálna nuda, úplne jak kancelária. Mimochodom, sound system, je tu Columbus, to je najvyššia výbava multimediálneho systému. Nejak si one zatancovali si v aute? Už ten napríklad generačný rozdiel, ktorý bol medzi Octaviou 1, ktorá hrala proste ako najhorší papundekel z vietnamského blšáku a potom bola Octavia 2, ktorá už konečne priniesla nejaké lepšie hrajúce audio. Mal som obidve ako firemné auto, takže ten rozdiel bol brutálny a samozrejme to audio to bola len špička ľadovca. A čo týka tohto, no, hrá to veľmi slušne, nie som audiofil a myslím si, že kto potrebuje len na nejaké cesty ako pozadie, tak nebude mať absolútne žiadne námietky. Chcem si skúsiť trochu dynamiku, sme za obcov, máme multilink, čiže to vedenie stopy s zadnou nápravou by sme mali mať o niečo lepšie, o poznanie lepšie, ale ja som bol naozaj spokojný jazdnými vlastnosťami, ktoré mala Octavia TDI. Ó, ale ten nástup tých brzd, človeče, trošku mi to pripomína tú starú škodovácku školu ešte. Volkswagenácku, no. Tak. Ale tu sa na to dá celkom pekne zvyknúť. Už vidíš, druhé moje brzdenie je, to lineárne, je úplne v pohode. Že to nie je proste, že pizza vybíjú. Je to v pohode v zásade, nie je dôvod to nejakým spôsobom haniť. Skôr pochváliť, lebo brzdy sa mi zdajú byť dosť výkonné. Tu by skôr bola otázka, že či vednú, ale zistili by sme len na nejakej uzavretej trati. Dobre, a čo sa týka napríklad tej spätnej väzby, máš za sebou nejaké prvé vlásenky, esička? No, zatiaľ to bolo také, že ako keby som sedel v inom aute. A toto auto tými zákrutami prechádza samo. Ja mám na mnoho tých nemeckých aut z Volkswagen školy také vyjadrenie, že tie auta robia svoju robotu veľmi dobre. Fakt tako, že ponúknú ti komfort, priestor, výbavu, bezpečnosť a jasné vlastnosti, neutralitu na limite, ale všetko je také odpojené od reality, ako keby si nebol v tom aute ty, ale ako keby sa ti to snívalo celé. Ohromne to ide jednoducho, ľahučko. To nie je výčitka, len prosto nehľadajte v tých autách dušu, pretože tu duša žiadna nie je. Vieš, prosto tomu chýba taká tá zainteresovanosť, ako zistíš v Alfa Romeo, ako dostaneš, ja neviem, v BMW, alebo v tých športovejšie ladených autách jednotlivých výrobcov. Dacia Logan. Napríklad. Tam úplne, hlavne v kufri je ohromná, akože tam. Takže ja sa prepnem do toho režimu sport. Tu by som tu zainteresovanosť mohol dostať väčšiu. Počkaj, ty to musím aktivovať. Mám to aktivované, počkaj, takto. Máš, hej, dobré, no, máme informáciu. Všetko šport, to riadenie znamená. Motor. Áno, riadenie, no. Motor, svetla do zákruty, aj klimatizácia je športová. No vážne, počkaj, ešte raz. Šport. Čo všetko je v športe? Informácia, klimatizácia, normál, daj ju do športu. Počkaj. Nie, to musím ísť do individuál. A v rámci individuál si... Klimatizácia eko alebo normál. Okay. Tak športová klimatizácia športová, nie. Tak celé do športu poprosím, lebo ideme na nejaké tie zákruty. Dobre. Použijem aj tie motýliky pod volantom. Joysticky. Ja
Je, ale dlho rozmýšľa tá prevodovka, či môže urobiť to, čo ju žiadam urobiť, ale áno, nie. Áno, rozmýšľaná povel s motýlíkou, ale keď ju necháš samočine riadiť, tak je veľmi, veľmi rýchla. Idem si radiť sám a prvá vec, na ktorú sa musím pripraviť, že Pane Bože, chcem opačne ísť smerom hore, opačne samozrejme, čiže podraďujem smerom dozadu. A radím hore absolútne nelogicky smerom hore. Počkaj, a nechajú teraz, že či v režime šport náhodou nepodrží tie otáčky. Trojka, dvojka, to bude také, aby nás tu nenamerali, povedzme. Hej, tam ľúbia merať. Ne, okamžite. Preradí. Ako náhle sa dotkne tá ručička červeného tých 6,5 takmer, tak to preradí. Ale v zásade nemám s tým problém, áno? V tomto aute prečo? Prečo by tu mal byť motor a prevodovka, ktoré sa budú trápiť pod návalmi emócií a ja neviem čoho, toto auto presne o tom nebude. Ale... Vzadu sa ti deti v malých sedačkách budú kymácať, lebo ty budeš chcieť skúšať ten obmedzovač, vieš, no, dosiahnuť. Hej, a do krca nebude mať ešte aj čelné sklo. Mňa príjemne prekvapuje to, ako to auto ťahá. Nemôžem povedať, že by to bola dynamika, ktorá by mi tu šla rozbiť zátylok, ale je to také, že postavím sa na to a vládze to, ide to. Ale trošku to je na tom plyne také ospalé, prosto naozaj potrebujem zatlačiť do toho pedálu viac, aby sa dialo, čo by som chcel, aby sa malo diať. A občas mám pocit, že pri výjazde zo zákrut tam proste to koleso hrabe viac, než je zdravé. Je to veľmi dobre urobená nuda, by som povedal na to. Ono sa hovorí, že riešenia pre všetkých nefungujú pre nikoho, ale v tomto prípade je to jedna z mála výnimek, keď to auto je naozaj postavené tak, aby vyhovovalo úplne obrovskému spektru užívateľov. A tak je len jasné, že teda nedá sa od neho čakať špičková robota v každej jednej z týchto oblastí. A tak, jak si povedal, že vo všeobecnosti je to auto výborne vyskladané, výbornú užitkovú hodnotu má, ak si ju teda nevybavíš až po strop, tak aj celkom príjemnú cenu. Ja neviem, no toto auto vie byť fakt pre mladých, pre starých, pre ženy, pre mužov. Je tak jednoduché na ovládanie, že môže byť aj pre mladých vodičov, ktorí začínajú, ale aj pre tých, ktorí už majú odjazdené jednoducho. No. Poskytne takú tú, taký veľmi slušný naštandard, by som chcel povedať, možno ani nie štandard, mnohým. Ono je to hlavne pre ľudí, ktorí dáme tomu nemajú na to, aby, alebo nemá možnosť vlastniť druhé auto, čiže kúpim si jedno totálne veľké, kúpim si auto, ktoré je možno pomalé, ale je hospodárne, pohodlné, dám tam celú rodinu a keď naozaj sa potrebujem vyblázniť, tak zoberiem to druhé z garáže, ktoré má jednu škrupinu a basta. Aj. Ale toto je auto naozaj, ktoré je rýchle, vie byť úsporné, vie byť komfortné relatívne, vie zobrať všetky členov domácnosti, vrátane psa a kočíka, nemáš s tým problém. Čiže toto je naozaj také, čo najuniverzálnejšie riešenie a ide mu to sakra dobre. Nemal by som problém mať Octaviu doma. Možno by som mal problém zanúdať tých 32 tisíc eur, to by asi nešlo. Ale to nie, to ty si zťahoval, že dieta, to je tvoje. Dieta? Jedine tak sexuálne. Sa to volalo, že v lete rýchlo doplavek, to bolo tvoje, ne?